Takže pobalené, vypraté, osušené. Všetko, jak má byť. A ideme vrátiť auto. A pull up na letisko. Pije mamka, pije ma. A ja ľúbim len teba. Pije mamka, pije ma. Odbočte doprava, potom odbočte doľava. Neskutočné sú tie lode. Neskutočné. Akože oblúdy strašne veľké. To aj nemá k čomu prirovnať, to je dačo väčšie. Ja som v živote toto nevidel. To je ty kokos väčšie jak Kaufland. To je však väčšie jak nákupné stredisko, to je isté. Fakt, to je obrovské. To je väčšie jak Aupark. Kokos. Lúčime sa. Koniec. Taký je život. Taký je podman. Takže už sme sa check-inli v hoteli. Sme v takom istom hoteli, jak bývame v Pittsburghu. Takže myslím, že to nie je Žiadna zmena, comfort in. Hej, žiadne prekvapko. Takisto karta. A tu aspoň fungujú pôvodne. Jasne. A izbička. Prečo telka ide? Čo je žiga? Telka ide. Jak chce možno, že telka ide? Neviem, takto si tu išiel bomby. Owen Wilson. Taký film máme pustiť. Sranda, ne? Zase klíma vypeckovaná, nech idú do ryti. Klasika? Pravíš? Postele. Koncept je ten istý, proste klasika. Ale pozri tu. Dobre. Presielko. Toto tu stále kutík. známe. A tuto máme aspoň takýto kutík, vieš, tam to bolo na stole iba. Hej. Tu máme stôl prázdny, čistý, pekne. A trošku iná kúpeľka. A pozri, aký nám robili. Cítiš, že v Turecku na dovolenke. Topka. Váňa. Let bol úplne pohodičke. No! Až na to pristáte, hej? Až na to pristáte. A tých 36 stupňov nás dorazilo. To som vážne zvedavý, hej? Zajtra má byť 40. Zajtra má byť 40, no už sa teším teraz. Sme prišli zo 40 sme prišli z Miami, že si oddychneme a tu je ešte viac tu má byť. Ale zase si myslím, že tam, kde plánujeme byť väčšinu času, je klíma. je klíma. Lebo sme to iba kvôli jednej jedinej veci, ak vám to ešte stále nedošlo, pozerajte ďalej. Ono to príde. All my exes live in Texas. Texas is a place I dearly love to be. But all my exes live in Texas. And that's why I hang my hat in Tennessee. Táto to bolo trošku inak ako Mustang. Trošku inak ako Mustang. Toto je proste mašinka, ktorú chcete. Toto chcete jednoducho. Topka! Ja som myslel, že mi odfúkne kameru. Vážne. Krása, to je nádhera. Toto auto, to je proste... No Ja sa a pozrieť na feature našu? secret feature? Secret feature. Ale zaonačené to je špinavé všetko, ale nevadí. Wow, zadné okno, čo ti drbe? Čo to odtorme? Zadné okno sa otvára. Trošku prievaník robiť. Čo ti dáva? Hladný som, fest. Hladný. A to je v takom jak croissante to je. To nie je jak chlieb alebo toast, ale croissant. Čo sa tam stalo? Čo? Čo tam spadlo? Spadlo? Či to ona sa potkla, či čo to bolo? Som potkol černošku. Ty si ju potkol? Ne.
Cítim nejaké peniaze, chalanisko. Dvoje si ješ zobral? Američan. Pozor na ňo. A mne nič nezobral. To je kamoš toto, neskutočný. Fakt díky.